Pokoj a dobro z Medžugorja. Drahí priatelia, opäť klačíme na tomto svetom mieste na hore pod Brdo, pri nohách našej matky, aby sme sa s vami zjednotili v modlitbe. V poslednom posolstve z 25. januára nám Pána Mária hovorí: Drahé deti, nech je tento čas časom modlitby. Mária, dnes ti ďakujeme za to, že tu môžeme byť spolu a zotrvávať v modlitbe. Ukáž nám, prosíme, ako sa správne modliť, ako sa modliť srdcom, ako sa modliť s láskou a mať v srdci nádej. O Mária, často sa strácame v myšlienkach a aj v modlitbe odlietame buď do minulosti, alebo do strachu z budúcnosti. Dnes však zasvecujeme svoje myšlienky Tebe. Očisťuj ich, posvecuj, oslobodzuj ich od zbytočnosti a prosíme, odstraň všetko, čo nám bráni byť pred Tvojim synom Ježišom a pred Tebou. Spolu s Tebou, Mária, prosíme o pokoj. Pokoj v našich srdciach, rodinách, vo všetkých našich vzťahoch, v našich krajinách a na celom svete. A spolu s Tebou sa modlíme na Tvoje úmysly a za víťazstvo Tvojho nepoškvrneného srdca. Budeme rozjímať tajomstva slávnostného rúženca. Dojdi duše svätí, sýti nás ve nás. Dojdi duše svätí, ľubavi nám daj. Dojdi duše svätí, sýti nás ve nás. Dojdi duše svätí, ľubavi nám daj. V mene Otca i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Spoločne vyznajme vieru. Verím Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo skriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš svakdajný daj nám danas i odpusti nám duga naše, kako i my odpušťamo dlžnícima našim. I neuvedi nás u nápast, neko izbavi nás od zla. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech usporadúva naše myšlienky. Svätá Mário, Majko Božia, modli sa nás hriešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech riadi naše slova. Svätá Mário, Majko Božia, modli sa nás hriešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech spravuje naše skutky. Svätá Mária, Majko Božia, modli sa nás hriešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Kako by ješi na početku, tako i sadaj vazda i u vieky viekova. Amen. Laudate omnes gentes, laudate Domino, Alleluia, Alleluia.
Veritate Dominum. Prvé tajomstvo, ktorý slávne z mŕtvych vstal. Drahé deti, hľadím na vás a ďakujem Bohu za každého z vás, pretože On mi dovoluje byť ešte s vami, aby som vás povzbudzovala k svetosti. Milé deti, pokoj je narušený a Satan chce nepokoj. Preto nech je vaša modlitba ešte silnejšia. Nech utíchne každý nečistý duch rozdelenia a vojny. Buďte tvorcami pokoja a nositeľmi radosti z mŕtvych stalého vo vás, aj vo vašom okolí, aby dobro zvíťazilo v každom človeku. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. V tomto prvom tajomstve sa pozeráme na tajomstvo zmŕtvych stania. Mária, odprosujeme ťa za to, že sme často neboli takými svedkami zmŕtvych stalého, akými sme mali byť. V tomto tajomstve ťa prosíme, aby si obnovila našu vieru v Ježiša, ktorý zvíťazil nad hriechom a všetkým zlom. Odovzdávame ti najmä tých, ktorí stratili nádej a zmysel života kvôli strate svojich blížnych. A tiež tých, ktorí nesú kríže ťažkej choroby. Utešuj ich, Mária. Spolu s tebou chceme byť tvorcami pokoja všade, kde sa nachádzame a túžime potom, aby v nás i v ľuďoch, ktorých stretávame, zvíťazilo dobro. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš svakdaný daj nám danas, i odpusti nám dlhy naše, kako i my odpúšťame dlžnícima našim, i neuvedi nás u nápast, nego izbavi nás od zla. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Ako bývaš na počiatku, tako i sada i vazda, i u vieky vieková. Amen. O Ježišu, oprosti nám naše griechy, očúvaj nás od pakolného ognia i dovedu raj sve duše, osobito one, koje maj najväčšia potreba Tvojho milosrdia. Ty si mír náš, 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 Ty si mír náš,
Ty si mír náš, Ty si mír náš. Druhé tajomstvo, ktorý slávne vystúpil do neba. Drahé deti, toto je čas milosti. Som s vami a znovu vás pozývam, deti moje. Vráťte sa k Bohu a modlitbe, kým sa vám modlitba nestane radosťou. Deti moje, nebudete mať budúcnosť ani pokoj, až kým sa váš život nezačne osobným obrátením a premenou k dobru. Zlo prestane a pokoj sa vládne vo vašich srdciach a vo svete. Preto, deti moje, modlite sa, modlite sa, modlite sa. Som s vami a prihováram sa pred mojim synom Ježišom za každého z vás. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Mária, ďakujeme ti, že si s nami a že nás vedieš. V tomto tajomstve ti odovzdávame všetky naše marné hľadania radosti na nesprávnych miestach. Prosíme ťa, očisť naše oči, mysel a vôľu, aby sme boli schopní a ochotní obrátiť sa. Dávame ti všetok čas a energiu, ktorú sme stratili, keď sme sa nepýtali Boha, čo od nás očakáva a chce, ale sledovali sme hlas sveta. Pomôž nám počuť tvoj hlas, ktorý hovorí len v tichu a v modlitbe. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Kruh nás svakdaný, daj nám danas i odpusti nám dlhy naše, kako i my odpúšťamo dlžnícima našim, i neuvedi nás u nápast, nego izbavi nás od zla. Amen. Raduj sa, Maria, blahodáti plná, Hospod s tobou, blahoslovená tými žinkami i blahoslovený plod lona tvojho, Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Raduj sa, Maria, blahodáti plná, Hospod s tobou, blahoslovená tými žinkami i blahoslovený plod lona tvojho, Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Raduj sa, Maria, blahodáti plná, Hospod s tobou, blahoslovená tými žinkami i blahoslovený plod lona tvojho, Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Raduj sa, Maria, blahodáti plná, Hospod s tobou, blahoslovená tými žinkami i blahoslovený plod lona tvojho, Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Raduj sa, Maria, blahodáti plná, Hospod s tobou, blahoslovená tými žinkami i blahoslovený plod lona tvojho, Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Raduj sa, Maria, blahodáti plná, Hospod s tobou, blahoslovená tými žinkami i blahoslovený plod lona tvojho, Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Raduj sa, Maria, blahodáti plná, Hospod s tobou, blahoslovená tými žinkami i blahoslovený plod lona tvojho, Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Raduj sa, Maria, blahodáti plná, Hospod s tobou, blahoslovená tými žinkami i blahoslovený plod lona tvojho, Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Raduj sa, Maria, blahodáti plná, Hospod s tobou, blahoslovená tými žinkami i blahoslovený plod lona tvojho, Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Raduj sa, Maria, blahodáti plná, Hospod s tobou, blahoslovená tými žinkami i blahoslovený plod lona tvojho, Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Svetomu Duchu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeki vekova. Amen. O mi Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenega ognja i dovedi u raje sve duše, osobito one kojima je najveća potreba tvoga milosrđa. Dođi duše svetosti, duše ognja, zapali nas,
do očí duše svetosti, duše ognia zapali nás. Aleluja, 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 aleluja. Tretie tajomstvo, ktorý nám zoslal Ducha Svätého. Drahé deti, nech je vám tento čas podnetom pre vaše osobné obrátenie. Milé deti, v samote sa modlite k Duchu Svätému, aby vás posilnil vo viere a v dôvere v Boha, aby ste sa stali dôstojnými svedkami lásky, ktorou vás obdarúva prostredníctvom mojej prítomnosti. Milé deti, nedovolte, aby vám pokušenia zatvrdili srdce a aby modlitba bola ako púšť. Buďte odleskom Božej lásky a svojim životom vydávajte svedectvo o vzkriesenom Ježišovi. Som s vami a všetkých vás milujem svojou materinskou láskou. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Mária, ty si milovanou nevestou Ducha Svätého. Nauč nás prosiť Ducha Svätého v našich srdciach, aby posilnil našu vieru a dôveru vo Všemohúceho. Tak často nás utrpenie a iné životné situácie robia uzavretými a niekedy žiaľ opúšťame Boha nahnevaný na Neho. V tomto tajomstve hľadíme na Tvoj príklad, Mária, ako si zostala verná, ako si upriamila svoj pohľad a srdce na Boha, aj keď Tvoju dušu prebodol meč bolesti. Odovzdávame všetkých prenasledovaných pre vieru a prosíme o silu pre všetky duše, ktoré sú Ti oddané, ktoré nasledujú Boha, milujú Ho a dôverujú Mu napriek všetkému. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Kruh nás svakdaný daj nám dnes i odpusti nám duhy naše, ako i my odpúšťamo dlžnícima našim, i neuvedi nás o nápasť, nego izbavi nás od zla. Amen. Esi sveicināta Mārija, žēlastība bas pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Mēko Božie, molī za nās griešnike, sadai na času smrti našej. Amen. Esi sveicināta Mārija, žēlastība bas pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Mēko Božie, molī za nās griešnike, sadai na času smrti našej. Esi sveicināta Mārija, žēlastība pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Mēko Božie, molī za nás griešnike, sadai na času smrti našej. Esi sveicināta Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Mēko Božie, molī za nás griešnike, sadai na času smrti našej. Esi sveicināta Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Mēko Božie, molī za nás griešnike, sadai na času smrti našej. Esi sveicināta Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Mēko Božie, molī za nás griešnike, sadai na času smrti našej. Esi sveicināta Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Mēko Božie, molī za nás griešnike, sadai na času smrti našej. Esi sveicināta Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Mēko Božie, molī za nás griešnike, sadai na času smrti našej. Esi sveicināta Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Mēko Božie, molī za nás griešnike, sadai na času smrti našej.
esi svätinata Maria, žēlastības pilna, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Maika Božie, molīs za nas grešni, sada i na času smrti naši. Gods lai ir tevam un dēlam un svētājam garam. Kako bijaši na početku, tako i sada i vasta, i u vijeke vijekove. Amen. Mans Jēzu, oprosti nam naše grehe, očuvaj nas od paklenog ognja. I dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, ave, ave, Ave Maria. Štvrté tajomstvo, ktoré ťa Pána vzal do neba. Drahé deti, moje pozvanie pre vás je modlitba. Nech je vám modlitba radosťou a vencom, ktorý vás viaže s Bohom. Milé deti, prídu pokušenia a vy nebudete silní a hriech bude vládnuť. Ale keď ste moji, zvíťazíte, pretože vašim útočiskom bude srdce môjho syna Ježiša. Preto, milé deti, vráťte sa k modlitbe, kým sa vám modlitba nestane životom vo dne i v noci. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Aj v tomto štvrtom tajomstve, keď si bola Mária vzata do neba, chceme spolu s tebou hľadieť do neba, kde je náš večný domov a miesto, ktoré nám pripravil Boh. Prosíme ťa, aby si nám pomáhala vytrvať v modlitbe v čase skúšok. Vo chvíľach pokušenia a hriechu prosíme, aby sme rýchlo obrátili svoj pohľad k Tebe a k srdcu Tvojho Syna Ježiša. Odovzdávame Ti všetkých, ktorí nedokážu vstať z rôznych závislostí, ktorí prestali bojovať, ktorí zostali ležať. Vyprosť nám milosť spoznať Božiu lásku. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš svagdaňi, daj nám danas i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťamo dlžnícima našim. I neuvedi nás v nápasť, nego izbavi nás od zla. Amen. Raduj sa, Maria, blagodati polnaja, Gospod s Tobою, blagoslovena Ty между женами, i blagosloven plod čreva Tvojho, Iisus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, Zadaj na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майко Божия, моли за нас грешники. Задай на часу смерти нашей. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою. Благословена ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою. Благословена ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Света Мария, Майко Божия, моли за нас грешники, сада и на часу смерти нашей. Амен. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с Тобою, благословена Ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Света Мария, Майко Божия, моли за нас грешники, сада и на часу смерти нашей. Амен. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословена ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Свята Мария, Майко Божия, моли за нас грешники, сада и на часу смерти нашей. Амен. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословена ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Свята Мария, Майко Божия, моли за нас грешники, сада и на часу смерти нашей. Амен. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословена ты между женами,
и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Марио, Майко Божия, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Амин. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с Тобою, благословена Ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Марио, Майко Божия, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Амин. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Как бияше на початку, так и сада и вазда, и у веки векова. Амин. О мой Иисус, опрости нам наши грехи, очувай нас от пакленого огня, и доведу рая све душе, a osobito one, koje maj najväčšia potreba Tvoga milosrdia. Viva Maria, Maria la Regina, Maria nostra madre, Regina della pace. Viva Maria, Maria la Regina, Maria nostra madre, Regina della pace. Piate tajomstvo, ktoré ťa Pána v nebi korunoval. Drahé deti, modlite sa so mnou za nový život pre vás všetkých. Milé deti, vo svojich srdciach viete, čo treba zmeniť. Vráťte sa k Bohu a jeho prikázaniam, aby Duch Svätý premenil vaše životy a tvár tejto zeme, ktorá si vyžaduje obnovu v duchu. Milé deti, buďte modlitbou pre všetkých tých, ktorí sa nemodlia. Buďte radosťou pre všetkých tých, ktorí nevidia východisko. Buďte nositeľmi svetla vo tme tohto nepokojného času. Modlite sa a žiadajte o pomoc svätých, aby ste aj vy mohli túžiť po nebi a po nebeských skutočnostiach. Som s vami a všetkých vás ochraňujem a žehnám svojim materinským požehnaním. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Mária, ďakujeme ti za to, že si s nami a že nás neprestávaš pozývať, aby sme zmenili svoje srdcia a životy. Áno, Matka, častokrát vieme, čo by sme mali zmeniť. Pomôž nám vytrvať v dobrých rozhodnutiach. Pomôž nám žiť pravým kresťanským životom. Nauč nás meniť seba, nie iných, a vypros nám dar hlbokej pokory v našich srdciach. S Tebou, Mária, začíname nový mesiac a v ňom začíname obdobie pôstu, čas obrátenia a práce na našich srdciach. Mária, nech je tento čas skutočne časom modlitby. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš svakdaný daj nám danas i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťame dlžnícima našim, i ne uvedi nás u nápasť, nego izbavi nás od zla. Amen. Sveika Marija, malones pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marijo, Maiko Božia, moli za nas griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malones pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marijo, Maiko Božia, moli za nas griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malones pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marijo, Maiko Božia, moli za nas griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malones pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marijo, Maiko Božia, moli za nas griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malones pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marijo, Maiko Božia, moli za nas griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malones pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marijo, Maiko Božia, moli za nas griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malones pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus.
Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marijo, Maiko Božia, moli za nas griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marijo, Maiko Božia, moli za nas griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marijo, Maiko Božia, moli za nas griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Gerbėj Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasijai. Kako bieš na početku, tako i sada i vazda, jau vieki viekova. Amen. O mano Jezau, oprosti nam naše grehe, očuvaj nas od pakelnog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Pomodlíme sa na úmysel Svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš svakdajný daj nám dnes, i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťamo dlžníkom našim. I neuveď nás v nápasť, neko izbaví nás od zla. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Kako bieše na početku, tako i sadaj vazda i u vieky viekova. Amen. Odpočinutie večné daj dušiam zomrelým, Pane. A svetlo večné nech im svieti, nech odpočívajú v pokoji. Amen. A teraz sa zasvetíme nepoškvrnenému srdcu Panny Márie, božskému srdcu Pána Ježiša. Ostaňme chvíľu v tichu pred touto modlitbou a odovzdajme naše srdcia, naše rodiny, tých, ktorých nesieme v srdci, ktorí nás prosia o modlitbu, našich blížnych, tých, ktorí nespoznali Božiu lásku, trpiacich, chorých, zomierajúcich, duše v očistci, aby cez jej nepoškvrnené srdce všetko patrilo Bohu. Mária, dnes pred Tebou a v Tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam Satana a všetkých jeho skutkov a zasvetujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca. Pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Mária, zasvecujem Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou vo všetkej podriadenosti a láske. Ti odovzdávam a zasvecujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný i neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam Ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa Tvojho zaľúbenia. A to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Matka a kráľovná pokoja, oroduj za nás. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Gospa Majka moja, kráľica míra, Gospa Majka moja, kráľica míra. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ty, Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ty.